Progresívna hra nepozná hranice a šírenie lží je ich prirodzený boj proti tomu, kto im nevyhovuje. Najnovšie progresívne médiá chcú rozoštvávať výborné vzťahy medzi maďarskou menšinou a Slovákmi. Jednoducho začali produkovať články, ktoré vraj potvrdzujú nejaký jazykový zákon, ktorý pripravuje práve Ministerstvo kultúry pod vedením Martiny Šimkovičovej. Áno, oni sú si vedomí, že voľby do Národnej rady rozhodli hlavne voliči tejto menšiny, pretože volili súčasnú koalíciu. Áno, oni sú si dobre vedomí toho, že bolo by fajn uplatniť pravidlo rozdeľuj a panuj aj tu, pretože v jednote je sila a toto sa im nehodí. Našťastie na Slovensku máte kopec možností, ako sa dostať k informáciám a človek už nepotrebuje médiá hlavného prúdu, ktoré prinášajú len svoj, respektíve ten správny pohľad na svet. To, že médiá strácajú svoju silu, dokázala aj koalícia, ktorá pred voľbami úplne odignorovala tieto médiá a zamerala sa predovšetkým na sociálne siete, ktoré majú veľmi veľký výtlak. Že to nie je náhoda dokázal aj nový americký prezident, ktorý nechodil do žiadnych verejných diskusí a svoju kampaň vyslovene zamieril na sociálne siete. Toto všetko progresívci vedia, hoci sa snažia sociálne siete všemožne ovládať, nedarí sa im to vôbec. Práve naopak ľudí to ešte viacej motivuje k tomu, aby si informácie vyhľadávali sami. Vlastne my môžeme byť progresívcom za to vďačný, pretože ich chuť cenzurovať všetky opačné názory spôsobilo to, že ľudia sa už nespoliehajú na správy v médiách hlavného prúdu. Spoliehajú sa na svoje zdroje, ktoré si našli alebo odovzdali a kde sa im potvrdzuje to, čo si myslia. Jazykový zákon Ministerka kultúry Martina Šimkovičová sa včera dištancovala od obsahu údajného návrhu jazykového zákona, ktorý zverejnili niektoré médiá. Dnes bol to isté nútený urobiť aj minister zahraničných vecí Juraj Blanár. Citujem. K zákonu o slovenskom jazyku. Slovenská republika vytvorila a vytvára nadštandardné podmienky pre svoje národnostné menšiny, ktoré môžu po dodržaní zákonných podmienok používať aj svoj menšinový jazyk v úradnom styku, vzdelávať sa v ňom či zachovávať svoje tradície a rozvíjať kultúrnu činnosť. Na jednom maďarskom portáli sa objavila informácia, že vraj bude zo so mnou rokovať môj maďarský ministerský kolega o zákone o slovenskom jazyku, ktorý by zakázal používanie maďarského jazyka na pošte a v autobusoch. Prekvapila ma táto mediálna informácia a zároveň som sa nad ňou pousmial, lebo som presvedčený, že vznikla z nedostatočných informácií, pretože na novele zákona o štátnom jazyku ešte len Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky pracuje a nezverejnilo jeho definitívny obsah. Aj preto som rád, že sa pravidelne stretávam a stretnem sa s pánom ministrom Péterom Siartom tiež vo štvrtok 14. novembra a okrem skutočných aktuálnych problémov, ktoré budeme preberať, maďarské predsedníctvo v Rade Európskej únie, ochrana šengenských hraníc pred nelegálnou migráciou, energetická bezpečnosť v strednej Európe a tak ďalej. Mu budem môcť tlmočiť zatiaľ zámer ministerstva kultúry a to, že pripravovaná novela zákona o štátnom jazyku nie je namierená proti národnostným menšinám. Je príkladne v súlade s medzinárodnými dohovormi a potrebami rozvoja jazykov národnostných menšín na Slovensku. Cieľom novely je posilniť a chrániť postavenie slovenského jazyka vo vybraných oblastiach úradnej a verejnej komunikácie v zmysle schváleného programového vyhlásenia našej vlády všade tam, kde dochádza k obchádzaniu a nedodržiavaniu súčasne platného zákona o štátnom jazyku. Verím, že sa spomínaná mediálna dezinformácia objavila len náhodne a nie zámerne. A i keď sa niektoré médiá môžu snažiť, výborné slovensko-maďarské vzťahy to nenaruší. Pán minister dokonca niektoré pasáže označil za dezinformácie. Návrh konečnej verzie jazykového zákona ešte nie je známy, napriek tomu po niektorí hecejujú nálady jednak po mediálnej ako aj politickej línii. Komu by v týchto ťažkých časoch chýbalo zhoršovanie výnimočne dobrých slovensko-maďarských susedských vzťahov a spochybňovanie ochrany práv národnostných komunít? Pri vyrovnaných vzťahoch našim jediným záujmom musí byť, aby sme bok po boku Slováci, Maďari, Rusíni a ďalšie národnosti spoločne bojovali s problémami našej krajiny. Keď sa spoja dobrí ľudia, vždy sa udejú dobré veci. Preto sa čudujem, v koho záujme mohlo byť výjsť s informáciou a dokumentom označeným ako návrh zákona, ktorého existenciu poprie samotné ministerstvo. Napriek tomu liberálno-progresívne médiá vyzdvihujú politický kadáver na dôchodku Bélu Bugára, ktorý dnes už bez akejkoľvek zodpovednosti rozdáva rozumy a vyvoláva paniku. Toto sa môže robiť len náročky a môže to robiť len vyslúžilý politik. Ešte by som rád upozornil na skutočnosť, ako sa teraz liberálne a progresívne médiá, ktoré tak strašne dbajú na overené informácie, tentokrát uspokojili s uniknutým návrhom zákona, ktorého pravosť nikto nepotvrdil. Dostalo sa to až tak ďaleko, že problém analyzovala aj Slovenská akadémia Vied. Priatelia, som ochotný povzniesť sa nad provokácie, garantujem vám, že ani minútu času nebudem venovať šíreniu blbých nálad ale naďalej budem všade tam, kde dva národy a iné národnosti pracujú na mierovom a priateľskom spolužití. V politike nie je nič horšie ako farizejstvo a v tejto disciplíne jednoznačne vyhrávajú štáty tzv. globálneho západu. To sú tie, ktoré nás nútia odrezávať sa od lacnej ruskej ropy a plynu. Vraj, aby sme nefinancovali vojnu rozprávky o tom, ako tým dostaneme Rusko ekonomicky a vojensky na kolená poznáte všetci na spameť. Iné je však dôležité odstrihávanie sa od ruských energonosičov. Samozrejme neplatí pre tých, ktorí nám v progresívnych médiách dávajú za príklad. To sú všetci tí odhodlaní bojovníci proti Rusku. Napríklad také Francúzsko zvýšilo dovoz ruského NV v prvom polroku 2024 o 110%. Celkovo import ruského NG do EÚ za jeden rok 24 vzrástol o 11%, 87% všetkého NG smerujúceho do EÚ kupuje Španielsko, Belgicko a Francúzsko. No a rovnaké je to aj s ropou. India zvýšila import ruskej ropy 20 násobne EÚ dovoz ropy z Indie trojnásobne. Aká to asi môže byť ropa? Ale nezabudnime ani na Spojené štáty americké, ktoré nakupujú ruský urán za miliardy. Vidíte sami, ak Francúzsko kupuje plyn a ropu, je to ochrana vlastných záujmov. Ak to isté robíme, my financujeme vojnu, aké je farizejské.